Vlastná terasa je ideálne miesto na odpočinok vonku a na letné potešenie z vlastnej záhrady. Na predvádzacej akcii Kladenie terasových dosiek vám ukážeme, ako si sami môžete postaviť terasu. Pre vašu terasu ukážeme dva rôzne spôsoby kladenia. S nastaviteľnými rektifikačnými terčmi je kladenie dosiek úplne jednoduché, pretože terče môžu bez problémov vyrovnať výškový rozdiel. A taktiež aj potrebný sklon vytvoríte lúsknutím prstov. Štrkové lôžko je oproti tomu klasický spôsob kladenia a je vhodné tiež pre ťažké dosky. Ako presne sa kladie a na čo je potrebné pri kladení dbať, to vám ukážu naši zamestnanci, tak ako každý mesiac, naživo a s možnosťou vlastného vyskúšania, na našich prezentáciách v predvádzacom stánku. Ako podklad slúžia výškovo nastaviteľné rektifikačné terče so škárovacím krížikom. V závislosti od umiestnenia pod doskami možno škárovacie krížiky odlomiť kliešťami. Terče sa napevno priskrutkujú. Vyrovnanie terasy do jedného radu s jej okrajmi docielite točením rektifikačnými terčmi. Dosky sa potom jednoducho položia na vzniknutý povrch. Pri kladení do štrkového lôžka musí byť plocha, na ktorú sa kladie, úplne rovná. Položte najprv do štrkového lôžka dva drevené trámy. Tie sa vyrovnajú tak, aby dosky boli presne v jednom rade s okrajmi. Izolačné podložky ako dištančné držiaky medzi doskou a okrajom sa postarajú o jednotný odstup. Prípadne dorovnajte gumovou palicou a skontrolujte vodováhu. Nakoniec môžete podložky a škárovacie krížiky odstrániť. Podrobný návod získate na našich voľne prístupných predvádzacích akciách naživo v našom predvádzacom stánku, kam sa môžete prísť pozrieť, spýtať sa a všetko si sami vyskúšať. Každý piatok a sobotu v máji v uvedených časoch.